Ale to nevadí, keď ťa skrátime. No, Oskar, môžky rozťahni? No. Ale moja, dobre, Áňa. Dobre, to sa nebude, veď notné pán. Počkaj, Monika to? Toto je Fritko. Ten tu bol včera, zoznam sa. Pýtam sa ťa otázku na telo. Ty pripravená? Fyzicky a psychicky. Tak, ty oddychni na To bojí sa? Aj ja to poprosil by som troška vyblieskať bičom na hlavy. Keď sa patí, nikto nemá tako rezeň. Jaj, no poďme. To ťa tak. Jaj. A ešte! Jaj. Jaj. No, len pán Skliatok, dnes vám to voľako nejde. Tak mi to ukáž, keď sa vymeňme. Jaj, s radosťou vás vyplatím bičom, pán Skliatok. Tak cítim ako zrkadné. No sa škrabe. Na chvíľku sa nebudeš mať kde? No, čo? Ty to máš zrkadné. Nie, ja ďakujem. No, pripravený. Áno. Áno! Tak to dobre mal pekne dlho, nikto nepleskal bytom. Jaj, škoda, že sa to v tejto nudnej dobe nerobí. Palicovanie, bičovanie, španielská čižma, sama rozkoš. No ale dovolite, pán Skliatok, poprosil by som ešte natiahnuť troška kosti na škripci. Bude mi potetení, nech sa páči. Tak, aby ste to všetci chápali, ten tadarčíka. Ešte raz všetci to nepochopili, ten tadarčíka. Toto tada tiahne. Raz, toto tada tiahne. Kúka, ako by sa videla. Vy si domyslíte. Poďte. Nie? Keď to bude boleť, ti dáš, ti to prejde. No, troška to? A? Troška doľava. Nie. No, doprava, doľava, doprava. Dobre. Jedna taká cvičná. To som je na tú lepku. Dobre, ľudí na autobus. Ja som vedonieš Skliatok. Ale posúka. A potom kryt. Ty, dva, jedna, toto není komédia. Toto není komédia. To. Tak veď nedacali. No. Aký moja reč? Konci zapríklad. Však buchni. No tak. Toho auta mu vysie. No daj. Nie. Nie, keď si za Mária. Začína. Ja nerozumiem ľuďom. Nech radšej idú, no poď moja, poď. Nech tam máte tam bol.